tak zdravím všetkých Slovanov, Slovenky a celý náš slovenský a slovanský národ všade vo svete, aj všetky plemená a kmene, ktoré sú. No a na základe toho, že dnes by som rád urobil vyjadrenie z pozície predsedu predstavenstva Slovenského podielového družstva ROD, družstva suvereného, suverenej medzinárodnej finančnej inštitúcie a banky, a zároveň ako predstaviteľ suverenej svetovej banky Radu hospitalierov, tej banky, ktorá vlastní a kontroluje a reguluje a programuje celý globálny finančný systém. Blíži sa obdobie, kedy sme na Slovensku založili najprv družstvo podľa všetkých zákonov Slovenskej republiky a zároveň sme to družstvo previedli do statusu medzinárodného družstva a zároveň do statusu suverénneho medzinárodného družstva a zároveň sme získali aj akreditáciu v Organizácii spojených národov. Prichádza štvrté výročie založenie suverénneho medzinárodného družstva, Slovenského podielového družstva ROD družstva. A ten dátum založenia družstva bol presne 28. pred 4 rokmi a ja by som sa s vami všetkými chcel podeliť o informácie, čo sme tu vlastne za tie 4 roky robili, čo sme vytvorili a k čomu sme dospeli, pre koho sme to tvorili a komu patrí všetka tá naša tvorivosť, energia a všetko, čo s tým súvisí, vrátane financií, ktoré sme do toho investovali a akým spôsobom, kto investoval, kedy investoval, ako investoval a prečo sme to vlastne robili. Takže my sme založili 28. pred 4 rokmi v roku 2020 Slovenské podielové družstvo ROD. Slovenské podielové družstvo ROD prebehlo svojim vlastným ontogenetickým vývinom a dostalo status suverennej medzinárodnej finančnej inštitúcie a banky. Podľa všetkých zákonov a norm medzinárodného práva a zároveň podľa všetkých zákonov, ktoré sa týkajú medzinárodných, podielových, spotrebiteľských družstiev a zväzov. To je priama, úplne presná citácia medzinárodného zákona, čo sa týka medzinárodných družstiev a zároveň ich postavenia, ich vlastný individuálny status na teritórii, na ktorej sú založení. To znamená, aby som doobjasnil všetkým jednoznačne. Slovenské podielové družstvo ROD družstvo ako suverénna medzinárodná finančná inštitúcia a banka je iba založená na tomto teritóriu, nazvime to teritorium Slovenskej republiky, aj napriek tomu, že naša Slovenská republika je akciová spoločnosť. A na základe toho, že sme tu len založení, tak na nás jedine a výlučne sťahuje medzinárodné právo. Nízke právo, admirálsko-rímske právo je jedno z najnižších práv, podľa ktorého sa riadi naša Slovenská republika. My to akceptujeme, to je všetko v poriadku. Tak ako zrejme Slovenská republika do dnešného dňa akceptuje našu existenciu na tomto teritóriu a nikto doteraz žiadnym spôsobom, ani písomným spôsobom, ani nejakýmkoľvek iným verbálnym spôsobom nám nedal najavo, že naša existencia tam na tomto teritóriu je nezákonná. To znamená, že zrejme naši bratia a sestry v štátnych orgánoch si uvedomujú, čo je to medzinárodné právo a sila medzinárodného práva a zároveň si aj uvedomujú po niektorí zrejme dosť výrazne už v dnešnej dobe, že kvôli čomu sme tu prišli. To znamená, že Slovenské podielové družstvo ROD družstvo ako medzinárodná finančná inštitúcia a banka má nejaký svoj cieľ. Ten cieľ, tak ako som ho komunikoval pri mojom prvom videu, ktorý sme robili plus minus pred nejakými 4 rokmi, je to, že každý jeden podielník, ktorý dobrovoľne na základe svojej slobodnej vôle vstúpi a bude regulérne prijatý do družstva, tak našim cieľom je, aby ten človek, v tomto prípade živý človek, v tomto prípade živá bytosť, nie fyzická osoba,
podľa rímskeho práva sa mohol stať suverénom, živým človekom. Vysvetlím. My vieme, že náš národ žije v rímskom práve a žije na teritorium našej republiky. Zároveň si aj uvedomujeme, že na tomto teritoriu existuje ako fyzická osoba, s ktorou sa stotožnil. A fyzická osoba je tovar, nie je to živý človek. To odporúčam naštudovať všetkým právnikom na základe mojich skúseností a mojich vedomostí. Keď sa s nimi stretávam, oni o tom nemajú ani doslova, ani len šajno. Vôbec nevedia, o čom rozprávame. Nevedomosť v rímskom práve neospravedlňuje, podobne ako neospravedlňuje všetkých tých, ktorí o nás vedia. A ja sa k tejto otázke ešte vrátim v priebehu môjho vyjadrenia sa, že prečo nekonajú štátne orgány a prečo nekonajú štátne organizácie tak, aby si naozaj prezistili, že tú informáciu, ktorú my nesieme pre náš národ aj všetky národy sveta, je pravdivá. To je moja otázka, prečo aj novinári, prečo aj médiá nekomunikujú to, že naozaj je tu niekto. Je tu nejaký subjekt, ktorý má aktíva a tie aktíva my máme pre náš národ. Tak potom vy ako občania Slovenskej republiky by ste sa možno mali pýtať, ale nie len seba, ale aj kompetentných zástupcov, ktorí vás prezentujú, reprezentujú na základe demokratických volieb, ktoré my absolútne v pohode akceptujeme, že prečo niekto nemá záujem o viac informácií, akým spôsobom sa dá pomôcť nášmu národu, ktorý sa nachádza na doslova hladine biedy. Je to javné. Všetci vidíme, že čo sa deje vo finančnom svete, všetci vidíme, čo sa deje v ekonomickom svete a finančný svet s ekonomickým svetom je prepojený. On je prepojený tak, ako je prepojený v zdravej rodine muž so svojou ženou a potom deťmi, ak sa podarí. To znamená, že našim cieľom bolo, aby sme pripravili celú štruktúru, celú infraštruktúru, akým spôsobom budeme fungovať na základe toho, že Slovenské podielové družstvo ROD sa zapojilo do medzinárodného programu Sunrise. A ten medzinárodný program Sunrise, Úsvit, je program, ktorý je pod hlavičkou Svetlej veľkej Rusy ako medzinárodného družstva a zároveň pod hlavičkou International Treasury Monetary One, spoločnosti, organizácie, ktorá inštitúcie, ktorá má na starosti a zobralo si na seba ťarchu a misiu, aby implementovali program Sunrise do celého sveta. Na programe Sunrise bude fungovať celý svet v súvislosti s tým, že do tohto programu priamo vstupuje nová, aj keď nie je tak nová, ako je staronová, starobila, najstaršia banka na svete, a to je Suverénna svetová banka Radu hospitalierov. Keď sme založili družstvo a získali status medzinárodného družstva, tak naše družstvo sme na základe všetkých zákonov medzinárodného práva a na základe všetkých zákonov a norm medzinárodného práva a zákonov, ktoré sa týkajú družstiev medzinárodných, naplnili aktívami. Najprv sme naplnili aktíva družstva konkrétnej banky, ktoré družstvo v sebe má a vytvorilo na základe toho, že podľa všetkých norm medzinárodného práva a zákonov o medzinárodných družstvách každé jedno družstvo, ak má status medzinárodného družstva, má právo vytvárať si svoje pokladnice, to znamená treasury, a zároveň má právo vytvárať si svoje banky. Nie len jednu banku. Koľko bank chce, koľko bank družstvo potrebuje, toľko bank si môže vytvoriť. Nám stačila jedna banka, my sme vytvorili Národnú banku Slovenského podielového družstva, ktorú sme na základe zmluv, ktoré máme regulárne podpísané, oni sú verejne dostupné, kto by ich chcel vidieť, tak nech sa páči, vieme ich ukázať, prezentovať kompetentným, ktorí rozumujú aj čo je napísané na papieri, v dokumentoch. A družstvo sme naplnili aktívami vo výške 105 miliard eur, ksav, zlato, systémové zlato, na ktorom bude fungovať nový finančný systém.
Ako náhle sme to urobili, tak sme dobrovoľne podali dobrovoľné daňové priznanie. Na základe dobrovoľného daňového priznania, pre tých, kto nevie, čo je dobrovoľné, znamená, že dobrovoľne. Nemuseli sme to urobiť. Ale aby sme ukázali a prezentovali na najvyššej úrovni, ako sa dá na danom teritoriu, ak nejaký subjekt práva je zaregistrovaný v obchodnom registri Slovenskej republiky, tak prostredníctvom jedine a výlučne daňového priznania sme sa regulárne priznali, že máme 105 miliard aktív na našich účtoch vo forme cash, to znamená hotové peniaze, aktíva na účte. To len pre tých, ktorí by mali akékoľvek námietku k forme a obsahu podania nášho daňového priznania. Ako náhle sme podali daňové priznanie a priznali sa k tomu, že máme aktíva vo výške 105 miliard, tak na základe softvérov, ako sú pospájane daňové úrady a celý v podstate finančný systém na Slovensku, ak ho to tak vieme nazvať, tak sme elektronicky dali najavo daňovému úradu, že máme na svojich účtoch podľa regulárnych dokumentov, ktoré sme vypísali na základe požiadavky daňového úradu, že máme 105 miliard. To znamená, že od nás, ako toho, kto podáva daňové priznanie, išla informácia elektronicky, my sme to podávali aj v písomnej podobe priamo na podateľný konkrétneho daňového úradu, pod ktorým my spadáme v rámci tohto starého systému. Informácia išla od nás cez daňový úrad, potom je to finančná správa, následne na to je to ministerstvo financií, následne na to je to centrálna banka, následne na to je to Európska centrálna banka a následne na to bolo ešte FED a následne na to ešte nejaká banka, ktorá je nad tými všetkými bankami. Nad tými bankami sú ešte aj iné banky, len po niektorí ekonomovia a finančníci nevedia, že existujú niečo, čo oni o tom nevedia. Ak niečo niekto nevie, ešte neznamená, že to neexistuje. To znamená, že my sme sa regulárne priznali, že máme 105 miliard a následne z NATO sme navyšovali naše aktíva na 1 trilión 105 miliard eur k SAU zlate. Čo sa stalo? Na základe tohto aktu, ktorý sme urobili dobrovoľne, sa vyjavilo na ministerstve financií, že nejaký subjekt práva, v tomto prípade naše družstvo, má aktíva vo výške 1 trilión 105 miliard a vyjavilo sa im to v ich bilančnej hodnote. To znamená, že globálny finančný systém uvidel, že na Slovensku je nejaký subjekt, ktorý sa priznal k tomu, že má 1 trilión 105 miliard. A to globálny finančný systém a finančný systém v globálnom finančnom systéme prijal. To znamená, že urobili sme to, že týmto krokom sme v podstate vykúpili našu krajinu, Slovenskú republiku, akciovú spoločnosť cross defaultu. Zároveň sme informovali všetky orgány štátnej správy od prezidentky Slovenskej republiky, ktorá v danom čase tu bola, cez premiéra Slovenskej republiky, ktorý tu v čase bol, zároveň ministerstva financií a všetkých orgánov štátnej správy, ako je ministerstvo spravodlivosti, generálna prokuratúra a jednotlivé ministerstva, aby vedeli o nás, že sme tu a zároveň sme ich informovali o našom statuse. Status znamená, že sme medzinárodná finančná inštitúcia a banka, ktorá je prikrytá právom suverená a právom medzinárodného práva. To znamená, že sme nedotknuteľní. Nedotknuteľní znamená, že žiadna štátna inštitúcia ani žiadny štátny orgán na nás nemá žiaden právny dosah. To, aby ste vedeli všetci Slováci a Slovania. To bol prvý krok k tomu, aby sme ukázali, že máme financie. Potom okolo toho vznikla rôzna sprška názorov a postojov, zvlášť nekompetentných ľudí, ktorí sa vydávajú za nejakých finančníkov ale ekonomov, ktorí vôbec nerozumejú meritu veci. To znamená, že na základe toho, že sme ich informovali o našom statuse, tak sme ich informovali aj o tom, že peniaze, ktoré sa nachádzajú v bilančnej hodnote ministerstva financií, sú jedine a výlučne naše. A že nesmú byť akýmkoľvek spôsobom použité bez nášho súhlasu a zároveň, že nesmú byť použité ani na bilančné financovanie.
My ako predstavitelia suverénneho družstva medzinárodného a ja ako predstaviteľ Suverénnej svetovej banky Radu hospitalierov, tak mám tu čest byť aj špeciálny poradca hlavného pokladníka International Treasury Monetary One. To znamená, mojou úlohou bolo za posledné 4 roky kontrolovať všetky štátne inštitúcie, ktoré majú čo povedať do financovania, to znamená do financií, ktoré sa nachádzajú na tomto teritóriu. Čiže inými slovami prebiehala kontrola. Ako prebiehala kontrola? Akým spôsobom prebiehala kontrola? A akým spôsobom prebiehala kontrola na základe môjho poverenia od hlavného pokladníka? My veľmi dobre vieme z toho dôvodu, že máme všetko zdokumentované. Absolútne všetko máme zdokumentované. To znamená, že máme zdokumentované aj to, akým spôsobom sa na Slovensku jednoducho porušujú ľudské práva, akým spôsobom sa zároveň na Slovensku porušujú akékoľvek práva živého človeka. Hovorím o termíne živý človek. Nehovorím o termíne občan, právnická osoba, otrok, vec. Normálne vec, podobná jak tento stolík. Slováci a Slovania. Tak ste evidovaní vo finančnom systéme. Málo kto vie, že číslo IČO, ktoré sa nachádza, ktoré vám vydá obchodný register, tak málo kto, to je jedno, že či to je fyzická osoba podnikateľ, alebo je to právnická osoba podnikateľ, alebo je to živnostník, to je úplne jedno. Tak IČO vo finančnom systéme sa rozpoznáva ako číslo účtu. To znamená, že my keď sme podali daňové priznanie, tak v celom finančnom systéme sa vyjavilo, že nejaký subjekt práva má tu a priznal sa dobrovoľne 105 miliard a následne na to 1 105 miliard hotových živých peňazí aktív na účte. Tak ja som nechal na daňovom úrade aj výpis účtu. Pani riaditeľka skoro odpadla. To videla. No, tak existujú nejaké daňové tajomstvá. Existujú všelijaké tajomstvá. No tak sme vyskúšali, že či tá informácia ujde alebo neujde. Výsledky máme takisto. To znamená, že na základe tejto skutočnosti sme ukázali, že tie peniaze máme. No a tie peniaze nepatria mne. Ja ich len spravujem ako správca. Od niekoho, kto nám ich dal na to, aby sme mohli tvoriť svetlé veci a zároveň tie finančné prostriedky patria národu. Tak v priebehu tých 4 rokov sme museli vybudovať aj celú infraštruktúru, nielen na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách a viac menej v celom svete. Tam, kde vznikajú družstva, ktoré sa stávajú takisto medzinárodnými družstvami, tak ako naše medzinárodné suverénne družstvo, Slovenské podielové družstvo ROD. Aby sme vedeli pospájať jednotlivé bunky, v tomto prípade jednotlivé samosprávy, jednotlivé družstva, ktoré vznikajú po svete a tých družstiev je viac už ako 140 po svete. 140. No tak predstavte si plus minus na svete je okolo 100 plus minus 189-190 krajín. Hej. No tak ako už vo viac ako 140 krajinách sveta sú založené družstva alebo sú v štádiu zakladania družstva. Zároveň sú už založené a tie, čo sú založené, prešli podobným procesom svojho vývinu ako naše družstvo, tak aj v konkrétnych štátoch, kde to družstvo takisto bolo naplnené aktívami, ktoré mu boli darované zo strany International Treasury Monetary One pre konkrétne činnosti na danom teritóriu, aby sa mohla rozvíjať ekonomika. Ľudia sa preberajú. Oni sa preberajú, oni sa zobudzajú. Zobudzajú sa niektorí rýchlejšie, niektorí sa zobudzajú pomalšie. Fakt je ale ten, že to kritické obdobie, kedy sa preberie masa ľudí, ktorí sa zo dňa na deň ráno zobudia a zistia, že svet vidia inými očami a inak ho prijímajú. Že niečo nie je v poriadku a keď niečo nie je v poriadku, tak treba niečo opraviť. My sme prišli na toto teritorium ako suveréni. Suverén znamená nedotknuteľný. Suverén znamená človek, ktorý nič nepýta, lebo všetko má.
suverén je ten, ktorý si uvedomuje, kto je, a suverén je ten, ktorý si uvedomuje aj práva. A suverén určite nie je ten, ktorý sa prejavuje a preukazuje občianským preukazom. Vaše preukazovanie občianským preukazom je stotožňovanie sa so systémom, v ktorom žijete. Je najvyšší čas, Slovania, aby ste vychádzali z matrice, v ktorej žijete a naozaj sa chceli stať slobodní. Akým spôsobom? Ja to teraz vysvetlím. Na základe toho, že náš národ žije v matrici a žije v rímskom práve, tak potrebujeme náš národ nejakým spôsobom z teritoria alebo z priestranstva, to je pre lepšie, z priestranstva neslobodného rímskeho admirálskeho práva previesť do suverénneho priestranstva, suverénneho medzinárodného práva. To znamená, že každý, kto má záujem na základe slobodnej vôle, tak každý si sa môže zaregistrovať do nášho družstva alebo do akéhokoľvek družstva vo svete. Ak to družstvo už má software na registráciu, a zatiaľ software na registráciu majú len dve družstva. A to je Slovenské podielové družstvo ROD, družstvo, to znamená my, na našom teritóriu. A zároveň medzinárodné suverénne družstvo Svetlá Veľká Rus. To znamená, že podobne ako aj na Slovensku, alebo na Slovensku sa môže zaregistrovať akýkoľvek človek z akejkoľvek časti sveta. To znamená, že môžu sa zaregistrovať Slováci na Slovensku do Slovenského podielového družstva ROD. Môžu sa naši bratia Češi, naši bratia Poliaci, Maďari, Srbi, Chorváti. No a to sa deje. To sa deje dennodenne. To znamená, že Slovenské podielové družstvo ROD má k dnešnému dňu niekoľko miliónov svojich členov a my koľko členov máme a kto sú naši členovia podľa medzinárodného práva aj na základe toho, že sme banková inštitúcia, že sme finančná inštitúcia a banka, nesmieme prezradzať. Jedine, že sa náš podielník prezradí sám. Ten konkrétny krok k tomu, že sa stane členom medzinárodného suverénneho družstva, ho výrazne oslobodzuje. Za predpokladu, že vie, aké práva to obnáša. Aké výhody to obnáša. Na Slovensku sme postupne, ako sme vyjavili, koľko aktív máme, začali budovať samosprávy. Samosprávy z ľudí, ktorí prejavili záujem spolupracovať s družstvom. Naše úlohou bolo nielen postaviť družstvo, ale naše úlohou bolo aj prefinancovať všetky tie veci. A ja touto cestou chcem poďakovať všetkým Slovákom, všetkým Čechom, všetkým ľuďom, ktorí pomáhali aj Maďarom, našim bratom, aj Poliakom, aj z ostatných krajín, aj všetkým rádom rytierským, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pripojili. A každému jednému človekovi, ktorý na nás minimálne pekne myslel a želal nám, aby sa nám táto svetlá cesta stala ľahšou cestou a aby táto cesta, ktorou sme prešli, bola cestou úspešnou. Čiže ja k dnešnému dňu, k 4. výročiu založenia suverénneho medzinárodného podielového družstva ROD družstva skonštatoval, že Slovenské podielové družstvo ROD, podobne ako Svetová suverénna banka Radu hospitalierov, je pripravená financovať každého jedného živého človeka, nech by bol odkiaľkoľvek zo sveta. Odkiaľkoľvek zo sveta. Za predpokladu, že príjme naše pravidlá a za predpokladu, že nebude rušiť pravidlá na základe toho, že pravidlá nášho medzinárodného družstva sme predstavili my. To je asi tak, ako keď ste doma, máte svoj byt, tak vy v svojom byte alebo v svojom bydlisku si nastolíte nejaké pravidlá. My sme pripravení prijať každého jedného živého človeka, ktorý prejaví záujem. Na to, aby sme to každému ešte zjednodušili, uľahčili, keďže vieme, že ľudia sú právne nevedomí, ich právne znalosti alebo právne vedomie je na veľmi nízkej úrovni, a to nie je urážka, to je jednoducho fakt,
tak sme im uľahčili možnosť vstupu do akéhokoľvek družstva vo svete tým spôsobom, že si otvoria účet Suverénnej svetovej banky rad hospitalierov a zároveň, keď si otvárajú účet, tak tam dávajú nejaké informácie, kto som, ako sa volám a tak ďalej a tak ďalej. Bydli všetko v rámci prvotnej verifikácie klienta, keď si otvára účet. Tak, ak si otvárate účet kdekoľvek banky, tak vám položia niekoľko otázok, aby ste si ten účet mohli otvoriť. A keď akceptujete všetky otázky, ktoré sú tam, tak zároveň je tam jedna z otázok alebo informácia pre vás, že sa aj stávate členmi všetkých družstiev na svete. To znamená, že áno, našimi členmi sú aj tí ľudia, naši bratia a sestry, ktorí si otvorili účet Suverénnej svetovej banky Rady hospitalierov, bez ohľadu na to, či vedia, že sa stali členmi nášho družstva, lebo zistili sme, že veľa ľudí si otvára účty, ale oni nevedia, že čo tam vlastne začiarkujú, že s čím súhlasia. Všetko je v pohode, my včas každého budeme informovať, ak sa týmto spôsobom stal členom družstva, že je členom nášho družstva, tak ako aj všade vo svete budú ľudia, ktorí si otvoria účet Suverénnej svetovej banky Rady hospitalierov cez konkrétne družstva na danom teritorium, ak už je, a ak nie je, tak prostredníctvom nášho družstva bude informované o tom, že aké konkrétne výhody mu vyplývajú z toho, že si otvoril účet. To znamená, že keď si niekto otvorí účet Suverénnej svetovej banky Rady hospitalierov a následne, ak si ľudia budú otvárať účty, to znamená, že my každého budeme včas informovať o tom, že aké konkrétne výhody má konkrétny človek, ktorý si otvoril účet Suverénnej svetovej banky Rady hospitalierov, lebo ľudia to nevedia. Ak si otvorí niekto účet Suverénnej svetovej banky Rady hospitalierov a následne potom, keď si budú ľudia otvárať účty v Národnej banke Slovenského podielového družstva rod družstva, tak je to ich suverénny účet, je nedotknuteľný. Žiadna štátna inštitúcia, žiadny orgán štátnej, respektíve verejnej správy, bo tu štát net, ani nikdy nebol. Slovenská republika je akciová spoločnosť. Ste akcionári. A nie občania. Vy ste akcionári akciovej spoločnosti. Dobre to je. Ktorá má 77 miliard dlhu. Ktorú Slovenské podielové družstvo ROD v podstate aj de facto, a ešte nie de jure, to si o chvíľku uplatníme, ju vlastní. Slováci, Slovania, konečne vlastníme svoj štát. To sme urobili. To znamená, že zároveň ľudia nevedia, keď si otvoria účet, že nielen, že je to ich suverénny účet a nielen to, že je nedotknuteľný, ale aj zároveň to, že prostredníctvom tohto účtu môžu robiť akékoľvek finančné bankové operácie. Ak si otvorí v tomto prípade živý človek, mám na mysli fyzickú osobu účet, tak ten účet využíva bežne ako v akejkoľvek komerčnej banky. Môže si tam peniaze poslať svojho bežného účtu. Zároveň môže z banky posielať peniaze na iný svoj účet a tak ďalej. To znamená, že banka je absolútne kompatibilná so starým finančným systémom, ktorý postupne bude vypnutý. No tak keď vám hovorím, že z pozície prvého podpredsedu, predsedu predstavenstva Suverénnej svetovej banky Rady hospitalierov, a keď ste si to nevšimli, no tak vidíte, že niečo sa deje. Deje sa niečo v bankovom svete. Deje sa to, že banky postupne prechádzajú na iné služby, že napríklad časť ich pobočiek sa neponúka klientom hotovosť ani možnosť vložiť hotovosť na svoj účet z toho dôvodu, že niečo chýba. A my vieme presne, čo chýba. A chýba im presne to, čo my máme. Čiže teraz prichádza obdobie pri štvrtom výročí založenia medzinárodnej finančnej inštitúcie a banky nášho slovenského podielového družstva ROD, tak prichádza chvíľa, aby sa každý jeden Slovák a každý jeden živý človek, čo ešte rozumne stratil a vie využívať, používať svoje zdravomyslie a aj analyzuje informácie, ktoré dostáva a potom ich oceňuje a nepríjma hociakú informáciu za absolútnu pravdu, lebo tu viac ako 1000 rokov sa implementovala absolútna lož.
a krivda, ktorá s pravdou nemala nič spoločné. Ak má účet otvorená právnická osoba ako podnikateľský subjekt, tak takisto môže prostredníctvom tohto účtu platiť svoje faktúry a využívať účet ako komerčný účet. Nehovoriac o tom, že neexistuje niečo také, aby sa na daňový úrad pýtal, že či tu má nejaký klient XY účet. Už len ich samotný list, ktorý by smeroval k tomu, že by sa pýtal, je trestný čin. To vás informujem o tom, naši bratia a sestry na daňovom úrade. Aby ste neboli naivní. Aby ste naozaj rozmýšľali o tom, že to, čo robíme a tvoríme, tvoríme aj pre vás. A v konečnom dôsledku ja neviem, nerozumiem tomu, že ako môže môj zamestnanec mňa kontrolovať. Daňový úrad je ičo. Keď je daňový úrad ičo, podobne ako ostatné tzv. Verejnoprávne inštitúcie alebo štátne inštitúcie, no tak boli založené na báze obchodného práva. Keď je niekto založený na báze obchodného práva, znamená, že jeho cieľ je obchodovať, vyvíjať zisk a vyvíjať aktivity k tomu, aby človek mohol mať zisk. No tak keď sa prerodíme do toho, čo sa tu za XY rokov s nami deje, tak zistíte, že policajt, ktorý je váš zamestnanec, vás kontroluje na ceste. Daňový úrad, ktorý je váš zamestnanec, vás kontroluje, či ste sa čestne prihlásili ku daňovému priznaniu. Všetko je to na hlavu postavené. Preto sme tu prišli, aby sme všetko postavili opäť na nohy tak, aby ľudia mohli žiť, lebo tu teraz nežijú. Doteraz len prežívajú. Z mesiaca na mesiac a z výplaty do výplaty. Slovenské podielové družstvo ROD má k dispozícii 1 trilión 105 miliard, ktoré máme pre náš národ, pre našu ekonomiku, pre našich podnikateľov, pre všetkých ľudí na svete. A my sme pripravili infraštruktúru, akým spôsobom tieto finančné prostriedky budeme implementovať, dostávať priamo ku každému, kto bude chcieť. Podobne tak, ako Slovenská republika akciová spoločnosť na základe všetkých rezolúcií, ktoré vydávala International Treasury Monitory One, včas informovala všetky vlády, všetky kompetentné orgány o tom, že čo, aké konkrétne kroky treba urobiť k tomu, ak by konkrétny štát mal záujem o financovanie zo suverénnej Svetovej banky Rádu hospitalierov, kde my máme česť a dostali sme tú česť, že sídlo suverénnej Svetovej banky Rádu hospitalierov sa nachádza na Slovensku. Slováci, Slovania, tu na Slovensku. Sedím teraz ja tu v banke. Máme tu dve kancelárie, lebo banka nie je budova, ale peniaze na účtoch. Ešte raz opakujem. Banka nie je budova, ale peniaze na účtoch. Čiže keď vidíte všetky tie vysoké banky a vidíte všetky tie vysoké budovy finančných inštitúcií a poisťovní, tak to je len ich prejav, aby ste vedeli vy, že akí sú úspešní za vaše peniaze. Na Slovensku a v Česku podľa všetkých informácií, ktoré máme a výpisov z globálneho finančného systému je 11 bank, ktoré sú priamo pod kontrolou International Treasury Monetary One a suverénnej Svetovej banky Radu hospitalierov. To príde z času na čas, to o chvíľočku príde čas, keď my si z času na čas príde čas, že si my uplatníme svoje právo na tieto banky. A to bude veľmi zaujímavé pre všetkých. Úplne pre všetkých. Čo sa týka Slovákov, Slováci, bratia a sestry, Slovania, spájajme sa. Spájajme sa na tých miestach, kde sme. Spájajte sa tam, kde ste. Spájajte rodiny, spájajte bytovky, spájajte sa ľudia, kde bývate, kdekoľvek. Vytvárajte komunity, vytvárajte družstva. My, ak potrebujete, vám pomôžeme pri tejto záležitosti, aby v čase, keď my začneme, a to je otázka niekoľkých dní, aby ste boli pripravení, aby ste sa vedeli vyjaviť, kde ste, že ste tu. My vás nebudeme hľadať. To vy musíte prísť k nám. My vám dávame len informáciu, že sme tu. Dvere má každý otvorený a je najvyšší čas rozmýšľať o tom, že či a vôbec
sú nám tu potrební nejakí politici. Mne osobne do môjho života nikdy žiaden politik nevstupoval. Ani prezident, ani premiér. Na mňa mali len istý vplyv, tak ako aj na vás, zákony, ktoré sa prijímajú v parlamente. Ktorí prijímajú zákony také, ktoré idú proti národu. Výsledok je 77 miliard dlhov, ktoré majú splácať naše deti. A Slovenské podielové družstvo sa postaralo o to, aby nikto žiadne dlhy za zlé manažovanie tohto konzorcia alebo tejto akciovej spoločnosti vytvoril. Pozrite sa, Slováci, čo tu máme. Všetko je rozkradnuté, rozpredané a potom tu máme politikov, ktorí sa väčšine hádajú už 33 rokov. Vy si naozaj myslíte, že sa niečo zmení? Keď tam niekto príde, nič sa nezmení. A nič sa nemôže meniť z toho dôvodu, že sme akciová spoločnosť. To znamená, že akciovú spoločnosť niekto vlastní. A určite to nie je politik. Vlastnil. A určite to nebol politik. A my vieme, kto to bol. Bolo také obdobie. Takže začína nová éra, začína zlatá éra a tá zlatá éra začína v samotnom človeku. My sa tešíme tomu, že slovenský národ sa zomkol. Ja to vidím zo dňa na deň a teším sa tomu. A on sa zomkol nielen duchom a myšlienkou, ktorú zdieľa, ale aj svojou vlastnou tvorivou činnosťou na mieste, kde je. My sme postavili všetko. Doslova na kolene, na zelenej lúke. Nikto nám tu nedával žiadne milióny ani miliardy. Na všetko sa poskladal národ. A jedinci, ktorí pristúpili k tvorivej činnosti tak, že sme vytvorili všetko toto, čo vidíte, viete. A keď nevidíte, tak uvidíte. A keď uvidíte, aj pocítite. A keď pocítite, budete môcť aj užiť v zdraví. Infraštruktúru, ktorú sme pripravili, je jednoduchá. Ona je javná. Každý to pochopí. Slováci, na čo volíte niekoho? Volte seba. Na teritoriu, kde ste? V Sobranciach si vyberiete človeka, ktorý vás povedie, my vám dáme financie. V Košiciach si vyberiete človeka, my vám dáme financie. Žijte ako v rodine. V rodine žijete tak, že otec, mama prinesú 1000-2000 eur mesačne, rozdelíte kam, kde treba. Žijete teraz, keď je nedostatok. Snažte sa byť šťastný teraz, keď je nedostatok. Keď si niekto myslí, že keď bude mať peniaze, začne byť šťastný, to tak nefunguje. Matrica tak nefunguje. Nám sa to podarilo, teším sa. Teším sa, že na Slovensku sme vybudovali základné bunky, o ktoré sa oprieme. Oprieme sa o tie bunky, ktoré budú mať dekret zo Slovenského podielového družstva ROD, že sú naše oficiálne samosprávy. A následne budú rásť ostatné samosprávy tým, že sa budú učiť od samospráv, ktoré už vedia, aká je naša predstava, aký je náš cieľ, aká je naša cesta. A zároveň poznajú všetko, čo my tu 4 roky tvoríme. Ja chcem požiadať všetkých priaznivcov čohokoľvek, aby sa zobudili. Vy vidíte, čo sa deje vo finančnom svete. A nie je to dobré. Celý finančný systém starý bude vypnutý. Potom si položíme otázku, ako ďalej. Niekto by chcel, aby sme sa tu požrali. Niekto by chcel, aby sme sa tu vyhladoveli. Niekto by chcel, aby sme tu pomrzli. A to sa nikdy nestane. Z toho dôvodu, že práve Slovenské podielové družstvo ROD prostredníctvom svojich štruktúr, prostredníctvom svojich medzinárodných kontaktov, prostredníctvom svojich medzinárodných diplomatických kontaktov, tak ako ja som diplomat Organizácie Spojených národov pre ľudské práva,
No tak potom je to všetko v poriadku. U nás. Ešte raz chcem poďakovať všetkým, aby som veľa nerozprával. Blagodár všetkým Slovákom, Slovanom, všetkým ľuďom, ktorí pomáhali družstvu. Ja budem veľmi rád, keď všetci pochopia, že to družstvo nepatrí Skirkaničovi. To nie je Skirkaničové družstvo, to nepatrí Skirkaničovej rodine, toto družstvo. To je naše družstvo. A družstvo na báze medzinárodného práva nesie nejaké svoje kvality. Odporúčam všetkým preštudovať, aké kvality nesie medzinárodné družstvo. Lebo to je zákon, základ, opora niečoho, v čom my budeme žiť ako živí ľudia, ako suverení, ktorí sa neboja o svoju budúcnosť, ktorí sa neboja o to, že čo a kedy, či vôbec zaplatia alebo nezaplatia, čo sa neboja o to, či im niekto zoberie alebo nezoberie byt na základe nejakých nezákonných exekúcií alebo dražieb. Toto je sloboda, Slováci. Všetkým vám aj nám prajem silu ducha, roda a veľa šťastia, dobrého zdravia, aby sme mali zdravý rozum, vedeli príjmať správne rozhodnutia. A správne rozhodnutia pre nás všetkých, nie pre nejakého individuálneho jedného človeka. Ak sa nepovedieme sami, Slováci, tak pôjdeme do záhuby. Lebo všetci, čo nás doteraz viedli, nás viedli do chudoby. Prepočítajte si, čo ste mali, prepočítajte si, čo máte a zistite, že máte len dlhy. My sme tu kvôli tomu, že my chceme od vás vaše dlhy. My chceme, aby ste sa s vašimi dlhami podelili, aby sme vás vedeli vykúpiť z kabaly. Kabaly nedostatku, lebo tento systém a finančný systém bol postavený na dlhu, na nedostatku. Preto jeden, každý z nás niekomu niečo dlží. Žijme tak, aby sme si navzájom nič nedlžili. Majme sa radi, úprimne. A buďme voči sebe otvorení, pravdiví. Aj napriek tomu, že pravda je bolestivá. Len silný ju vie povedať a ešte silnejší ju vie prijať. Zabudnime na nesvári, zabudnime, že kto je múdrejší, zabudnime na to, že kto je tu krajší a tak ďalej. Všetci sme deti Božie. Po niektorí na to prišli skôr a ja želám každému, aby na to prišiel čo najskôr. Všetko dobré vám a vašim rodinám. Tešme sa na zlatú éru. Je to éra, ktorá prináša blahobyt, dobrotu, lásku, šťastie pre všetkých. A nová zlatá éra, to nie je éra len a výlučne financií. To je éra, kedy človek má možnosť, aby sa vedel dostať na iný stupeň svojej evolúcie. Aby sa začal bližšie podobať k človeku a bližšie podobať k samotnému Bohu, v ktorom my sme časťou, každý z nás je časťou Boha. Podobne ako lúč. Z jedného lúča malého vie vzniknúť jeden velikánsky lúč, ktorý už vznikol vďaka Slovakom a Slovanom, ktorí aj postavili, aj sfunkčnili, aj prefinancovali všetko toto, čo máme. Preto Slovania prebrali globálny finančný systém v roku 2018. Tak, ako sa to písalo v proroctvách. Tak, ako sa v proroctvách písalo, že svetlo vyjde z Bratislavy, ktoré rozožiari celý svet cez svoju oporu, ktorú má za sebou, a to je svetlá veľká Rus. Zároveň chcem poďakovať všetkým médiám, ktoré v priebehu 4 rokov nás prevádzali a v priebehu aj 4 rokov vznikli ako samostatné jednotky, čo je podobne zlatá éra. Veľká vďaka vám všetkým, aj Ivan, tebe, brat môj, aj všetkým ostatným, ktorí pomáhali akokoľvek, akýmkoľvek spôsobom, akýmkoľvek pričinením k tomu, aby sme sa mohli aj týmto spôsobom dostať bližšie k našim ľuďom, našim bratom a sestram, aby nezúfali, aby nelamali palicu nad svojim životom. Život je dar Boží.
všetko máme, môžeme začať. Mám vás všetkých rád. Sláva rodu.